Po sérii šiestich prehier za sebou sa na domácu Lokomotívu prišlo pozrieť zápase s vojakmi z Podurpína 738 platiacich divákov. Prvú šancu mali hostia v 15. minúte, ale priamy kop Tóta Branka Rodák vyrazil na roh. Už o 4 minúty mohol otvoriť skore zápasu Toman, ale na loptu bol prikrátky. V 25. minúte železničiari kopali roh a hlavička Ištoka mierila priamo do bránky. Kapitán hostí Tóth za úmyselné hranie rukou na bránkovej čiare videl červenú kartu. Nariadený pokutový koblesňak bezpečne premenil a Lokomotíva viedla 1-0. Každé vylúčenie naruší celkovú koncepciu mužstva a bolo to na hre Dukly vidieť. V 35. minúte mohli domáci jednogólový náskok zvýšiť, ale Gostič ani Šimčo neprekonali Šmukera v bránke hostí. Keď v nasledujúcich minútach oslabení vojaci mysleli skôr na prestávku ako na útok, stav po prvom polčase ostal nezmenený. Vedeli sme, že Lokomotíva sa nachádza v dosť komplikovanej situácii, ale na druhej strane sme išli predsa zatím potvrdiť tie naše výkony dobrou hrou a dobrým výsledkom. My sme sa pripravovali prakticky už druhý týždeň na tento zápas s tým, že musíme prelomiť tie nezdary, ktoré nás prevádzali 6 kôl. A radšej sa presvedčili, že ak od prvej minúty idú s nasadením, že chcú hrať fotbal, tak aj keď sa chvíľami im nedarilo, predsa len bolo vidno takú túžbu po víťazstve. Samozrejme nám pomohlo aj vylúčenie kapitána hostí. Po zmene strán prvú šancu mala Lokomotíva. Ungvoldi spoza 16-ky mieril vedľa Šmukerovej bránky. Bystrica v zápäti kontrovala hlavičkou Tomana presne do Rodákových rúk. Vojaci s 10 hráčmi sa zátekom pokúšali aj o takúto streľbu. V 70. minúte vnikol z ľavej strany do 16-ky Toman. Rodák stačí len tečovať a Polomský v poslednej chvíli zažehnal nebezpečenstvo. O minútu domáci Petruš centroval a Gostič hlavičkoval nad. Ten istý hráč sa pohral s obranou Bystrice, ale Ungvoldiho hlavičku brankár kryl. Lokomotíva sa obávala o výsledok. Hostia nedokázali zvrátiť stav, čo dokumentuje aj neúspešný strelecký pokus Karáska v závere stretnutia.